Ahojte, pozdravujem vás z ovocného sadu v Borovciach vo firme Plantex. Poďte sa, ako to je krásna násada plodov. Je to aj vďaka tomu, že áno, aj príroda nadelila, ale tým, že sú tu agronómovia, ktorí sa tomu naozaj venujú, tá úroda je tu takáto. Ale čo som vám chcel povedať, vy keď si kúpite stromček na potníku M9, potník M9 je ten koreňový systém, tak takýto ovocný stromček si môžete aj vy dopestovať. Tuto je to v naozaj intenzite 1 meter od seba. Odporúčam u vás, môžete dať aj 2 metre, ja u seba doma mám meter. Tí, ktorí sa až tak do toho nerozumiete, stačí 2 metre, ale čo je tam veľmi dôležité, je tá opora. Tu sú drôty, môžete urobiť drôtenku, ako je klasický návinič, alebo použijete normálne drevené koly. Odporúča sa jeden kolík zo severnej strany, ale to by sme si potom ukážali v ďalších videách. Čo som vám chcel povedať, takto ovocné stromčeky si môžete u vás dopestovať, ale určite ich tam nebudete mať možno toľké v takej kvalite, ale pre váš konzum, pre vašu rodinu úplne dopestujete, potrebujete tam ešte doplnkovú výživu, hnojenie, to je všetko spojené s potníkom M9. To znamená slabo rastúci potník. A o tých ďalších potníkov by sme si povedali, keď tak u mňa na záhrade. Čaute.